Mesto Poprad nesúhlasí s akciou Krampus čertí s ohľadom na petíciu z viac ako 1700 podpismi občanov, ktorí si ju neželajú. Podľa nich je táto akcia v rozpore s kresťanskými hodnotami a propaguje zlo tým, že reálne satanské bytosti predstavuje ako imaginárne postavy zo sveta rozprávky. Navyše, samotné masky vraj vzbudzujú hrôzu a môžu mať na deti či dospelých traumatizujúce účinky. Organizátori z Krampus Tatry sa proti zákazu ohradili, citujem. Ak mesto nesúhlasí s týmto podujatím, tak dúfame, že ak bude v meste Mikuláš, tiež tam nebude žiaden čert. Išlo by tým pádom o diskrimináciu. Prečo jedna skupina čertov môže a iná zase nie? Minulý rok už Poprad zažil podobné patálie, keď vyšlo na povrch video, v ktorom Mikuláš kričal na detičky a urážal ich. To som zase nevidela. Ale je to hrozné, keď sa pozerám, že ten čert traumatizuje dospelých, aj deti traumatizuje takými strašnými, pekelnými príhodami. Ja si myslím, že ich treba upokojiť slovenskými rozprávkami. Navrhujem o lokti bradovi, ako mu vykydne tú horúcu kašu na pupok a zlíže a perníkovú chalúbku, ako tá baba strčí Janka a Marienku do pece a zožerie. Nech sa tie deti upokoja. Nie? Ja mám takú informáciu pre všetkých, ktorí veria v reálne satanské bytosti. My vám to neberieme, ale možno to, čo poviem, vás bude šokovať, ale ono nie je povinné veriť tomu. Naozaj nie je to povinné. Ešte máme stále možnosť, aj my ostatní, neveriť tomu. Jednoducho, nemali by veriť všetkému, čo sa spieva. A v jednej pesničke sa spieva: stredovek neskončil, stredovek trvá. No, bolo to naozaj nádherných 1000 rokov. Upaľovali kacírov, moroverany, hladomory, inkvizícia. Samozrejme, že sa nedá zabudnúť na tých nádherných 1000 rokov, ale to už naozaj skončilo. Ja k tomu také dve rýchle veci. Jedna je, že tam sa píše, že už bolo, že Mikuláš kričal na detičky a urážal ich. Hovorím, to u nás nie je nič nové. Stačilo sa pozrieť, keď sa Dzurinda vyjadroval ku progresívnemu Slovensku. Ale druhá vec je, že počujte, že my toto deťom musíme robiť, lebo my musíme pripravovať na to, lebo ak je naozaj posmrtný život, väčšina z nás vieme, kde dobre skončíme. Čiže my sa na to musíme pripravovať. A počuť, a hlavne, čo my sa máme bať čertov? Tí čerti sa boja nás, však to sa rozpráva, tu príhody z tých, čo prežili tú klinickú smrť, rozprával, že prišiel teda do toho pekla a ten čert mu tam vysvetľoval, no a toto je tá láva v tomto jazere, tam sa budete variť celú večnosť. A on hovorí, prepáčte, že vám do toho skáčem, ale keďže sme pod zemou, toto nebude láva, to bude magma. A on hovorí, a teda čo to hovorí, a je ti jasné, že presne kvôli tomuto si tu? Počujete, ja sa priznám, že zase ja neviem presne, čo to sú tie Krampus, že o čo tam ide, nevidela som to zase. No tak asi mi to ušlo, ale viem, čo je traumatizujúci zážitok z niečoho hrozného, hej, čo vidíš. Ja som si spomenula pritom, pár rokov dozadu to už je, zaklopal mi niekto na okno v kuchyni večer a ja v tom takom šere večernom, no zlakla som sa strašne, hrozný chlap, proste taký zarastený, prišerný. Milan, čo si tam? Som sa oholil už, no. Ešte aj zazvonil, no hovorím určite, toto ja teraz neotvorím. Celý večer traumatizovaná, nepokoj, na druhý deň hovorím susedke, počúvaj, ja som takú vec zažila, tieto okná, normálne mi zaklepal, ale že prišerný chlap na okno, ja som ho aj videla, proste také strašidla, on hovorí, Ježiš Mária, prepáč, to bol môj muž, išiel si požičať nabíjačku na mobil. Ďakujem.
Poznám také nabíjačky. Ja to hovorím len preto, viem, že oni túto reláciu nepozerajú.